Ľudia, dneska ideme nachystať výrivku na sezónu, ideme sa pozrieť, čo práve pod ňou objavíme. No však dobre, však kurníci vidíme, že si začnú A takto to vyzerá pod výrivkou. Je to už dosť špinavé, jak môžete vidieť. A už to čistíme takýmto kompresorom. A už sa to oveľa zlepšilo od začiatku. Pozrite, proste keď takto dám prstom, tak to ide hneď dole. Pozrite, proste keď takto dám prstom, tak to ide hneď dole. Teraz Použijeme dva čistiace prostriedky, značky Savo. Neopiera sa. V šlapkách, alebo... už to skoro je. Ešte tam je voda a no akože špina v tej vode. A vyleje sa to a napustí sa to a už to bude. A ideme to už napustiť. A vyzerá to už takto pekne znútra. Čistúčke biele, kraji a toto. A my máme taký spôsob napúšťania, že my tu dáme takto stoličku. My máme zrovna čiernu. Takto ju vlastne nech je takto nakrivo vlastne. Vidíte, není položená. A takto vlastne až odtiaľ, sorry, to som moc priblížil, odtiaľ vedie pekne až sem takto tá hadica a tu už sa napúšťa. A takto sa tu napúšťa, takto tu je to priviazané toto ako, to sme vymenili stoličku. A už všetko ide podľa plánu.